Dobre. Toto je stretnutie, na ktoré všetci čakáte. A poprosím vás o trocha vašej pozornosti. Vývatech teda začal s jednoduchou, odvážnou myšlienkou. Budúcnosť sa len tak nedeje, ona sa buduje. Budujú ju ľudia dosť smelí na to, aby si ju predstavili a dosť tvrdohlaví na to, aby ju uskutočnili. Zakladatelia, hazardéri, tí, ktorí sa pozerajú na nemožné a počujú ešte nie. Jeff Bezos je jedným z týchto ľudí, pozoruhodný podnikateľ, ktorý začal s jednoduchou myšlienkou online obchodu so všetkým, najprv s knihami. A viete, čo sa stalo s Amazonom? Teraz lietajú rakety k novým hraniciam a krok za krokom Gradatim Ferociter spoločne s Dávidom Limpom budujú novú cestu do vesmíru z Blue Origin. Prosím, privítajte so mnou na pódiu Vivatech v rozhovore s bývalým astronautom NASA Mikeom Massiminom, ktorý pomohol zachrániť Hubbleov vesmírny ďalekohľad, generálneho riaditeľa Blue Origin Davida Limpa a zakladateľa Blue Origin Jeffa Bezosa. Uvidíte krátky film a hneď po ňom sa k nám pripoja na pódiu. Máme dar, toto blízke teleso nazývané Mesiac. Ak sa vydáme do slnečnej sústavy, budeme mať neobmedzené zdroje. Štart hlavne. 7 motorov naplní ťah. Toto je Blue Moon. Je to veľmi veľký pristávací modul. Bude to najväčší modul, aký kedy na Mesiaci pristál. To otvára obrovské možnosti. Mäkko a presne pristane na mesačnom povrchu. Nič z toho nie je ľahké, všetko je to náročné. Stále je pred nami veľa práce a veľa driny na Mars 1 je misia financovaná spoločnosťou Blue Origin. Vysoké riziko, vysoká odmena. Mark 2 je kompletné riešenie od Blue Origin. Veľmi ambiciozne. Spoľahlivý, opakovateľný a lacný prístup na Mesiac. Teraz budeme mať na Mesiaci trvalú prítomnosť. Je čas vrátiť sa na Mesiac. Tento raz tam už zostať. Dobre, no už veľmi pekne vám ďakujem za toto vrelé privítanie. Vďaka Dave a Jeff, že ste ma sem k vám na pódium pozvali. Je pre mňa skutočnou cťou byť tu s vami. Začneme tým, že povieme si niečo o tom, čo sme videli vo videu o anomáliách, reakcií a odolnosti. Ak sa pozriete na históriu vesmírnych letov, nie je to nič nové, však neúspechy tu boli už od čias Mercury, Apollo či raketoplánov. Tieto neúspechy, ktoré sme zažili, mi sú určite známe. A zvonku sa na to ľudia môžu pozerať a vnímať to ako zlyhanie. Ale pre nás zvnútra, z odvetvia, je to tak trochu súčasť inžinierského vývoja. Chcete sa z toho poučiť a ak sa dá, ísť ďalej. Ako sme videli vo videu, pred pár týždňami ste mali neúspech. A teraz ste v počiatočných fázach prestavby vašej odpaľovacej rampy. Čo ste sa odvtedy naučili? A ako vyzerá cesta vpred? Nuž, začnem tým, že to bol ťažký moment. Nikto to nemá rád. Pre celý tím to bola rana pod pás. Ale to, čo sme sa odvtedy dozvedeli, je, že sme mali veľké šťastie. Niektoré kľúčové prvky štartovacej infraštruktúry s dlhou dodácou lehotou zostali zachované.
Napríklad sklad palivových nádrží, všetok tekutý vodík, skvapalnený zemný plyn, tekutý kyslík, všetky tie nádrže sú, viete, položky s veľmi dlhou dodacou lehotou a našťastie neboli poškodené. Nosná raketa, mali sme jednu v integračnom zariadení priamo pri odpaľovacej rampe a rôzne úlomky ju minuli. Pri tom incidente sme mali veľa šťastia. Viete, v širšom kontexte, ako hovoríte, Boh vie, ako primerane oceniť svoj tovar a cestovanie do vesmíru je ťažké, ale stojí to za to. A tak, viete, mimochodom, do konca dňa, kedy k tomu incidentu došlo, v priebehu 24 hodín, úplne spontánne, tým Blue Origin, a to je tým úžasných ľudí, si vyrábal trička s nápisom Stojí to za to. Áno. Super. Veľmi super. A myslím, že ďalšia vec je, že to usilovne prestavujeme. Mali sme šťastie aj inak. Kúsok odtiaľ bola stavebná čata, tak sme priviezli 400 kusov ťažkej techniky a robotníkov, ktorí pracovali 24/7. Takže rampa je už vyčistená od všetkých trosiek. Je úžasné, ako rýchlo sa to stalo. A práve včera sme začali s rekonštrukciou. A myslím, že ste to povedali najlepšie. Tento rok poletíme. Áno. Poletíme ešte pred koncom roka. Skvelé. Skvelé. Myslím, že to, čo ste povedali o svojom tíme, je veľmi dôležité. Keď sa obzriem za svojim pôsobením v NASA, vrcholom boli samozrejme úspešné lety. To, ako reagujete na neúspechy, ukáže, z čoho je váš tím. V ťažších časoch sa to prejaví najviac. Máte skvelý tím a veľkú podporu od NASA a ten plán do budúcna znie výborne. Jeff, chcem nadviazať na niečo, čo ste povedali o tom. Stojí to za to. Je to, ako by ste teraz, aj keď sa toto stalo, ešte viac trvali na tom, že to stojí za to. Keď iní by možno nepokračovali. Však mohli ste sa tiež rozhodnúť nepohnúť sa vpred. Podielte sa s nami o vašu víziu a prečo to pre vás má zmysel. Nuž, viete, snažíme sa vybudovať celú infraštruktúru, aby mohla existovať úplne dynamická vesmírna ekonomika. Dnes sú náklady na vstup do vesmíru stále veľmi vysoké. Ak sa pozriete späť na to, čoho som bol svedkom v internetovom priestore za posledné, viete, 2,5 desaťročia, videli ste prostredie, kde vďaka existencii tejto infraštruktúry, globálnych sietí a tak ďalej mohli veľmi malé firmy vybudovať obrovské podniky. Viete, 2 deti na internátnej izbe mohli vybudovať gigantickú spoločnosť. A chceme, aby taký bol aj vesmír. Chcete, aby vesmír bol týmto dynamickým podnikateľským miestom, kde 2 deti na internáte môžu vybudovať úžasnú vesmírnu firmu. A to sa aj stane. Viete, úlohou firmy ako Blue Origin je pomôcť vybudovať cestu do vesmíru, tú ťažkú infraštruktúru, aby mnohé ďalšie firmy mohli robiť úžasné veci. A vo vesmíre je toľko zdrojov. Vidíte to teraz na, viete, konšteláciách na nízkej obežnej dráhe a potenciály pre orbitálne výpočty. Máme mesiac ako dar, je priamo tam. A tak pracujeme na všetkých týchto veciach. My staviame lunárny pristávací modul. Budujeme, pracujeme na projektoch využívania miestnych zdrojov. Takže sa učíme, ako vyrábať solárne články z mesačného regolitu. A podnikáme mnoho ďalších iniciatív, ale všetky sú zamerané na budovanie tejto infraštruktúry. Aby v tejto vesmírnej ekonomike mohol byť dynamizmus. Áno, takže toto sú všetko skvelé správy a som veľmi vďačný, že napredujete a učíte sa z toho. Toto nie sú veci, ktoré by ste chceli, aby sa stali, keď nastane anomália, keď príde neúspech, ale sú nevyhnutné, budú sa stávať však. Budú sa stávať. Nechcete, aby sa diali, ale keď sa stanú, dôležité je, ako na ne zareagujete. Je to o tom, ako vám to dáva celému týmu šancu ukázať všetkým, kto sme a z čoho sme stvorení. Presne tak, áno. Späť o pár rokov. Áno. A tým v Blue je ten najviac zapálený tým, pre aký som kedy pracoval, pretože viete, boli ste toho súčasťou, ale preskúmali sme každú planétu, boli sme v najvzdialenejších častiach slnečnej sústavy a táto je tá dobrá. Dobre, toto je planéta, na ktorej chcete byť. Je nádherná. A ako budujeme túto infraštruktúru, môžete presunúť znečisťujúci priemysel do vesmíru.
a môžete premeniť, viete, každé miesto na Zemi na niečo ako parky v tomto meste, v tomto krásnom meste. A mohli by sme uživiť trojnásobok populácie na tejto planéte a to je ten dlhodobý cieľ. O to sa snažíme. Preto to stojí za to. Prečo to stojí za to? Dobre, tak fajn. Takže sa veľmi teším, až New Glenn znova poletí, ale možno nie každý v sále vie, ako taký štart vyzerá. Takže si pustíme krátku ukážku, aby každý mohol vidieť, aký veľkolepý je jeden z týchto štartov. Pustíme to teraz. Nie je to len štart, je to aj pristátie. Ach, áno. Presne. Tak. Nezmeškali sme to však. Asi sa do toho vrátime. Dobre, v poriadku. No snáď to nakoniec rozbehneme. Dobre, takže sme pripravení? Budeme pokračovať. Dobre, takže Jeff, spomínali ste predtým vesmírnu ekonomiku a myslím, že pre niektorých z nás to môže znieť ako sci-fi. Ľudia to môžu počuť a je to skoro ako sci-fi. Je to skutočné? Je to niečo, čo je naozaj reálne? Ale z vašej pozície myslím, že to bolo v istom bode podceňované. Aké dôkazy vidíte každý deň, ktoré vás presviečajú, že dopyt po prístupe do vesmíru je skutočný a zrýchľuje sa? No toto je skvelá otázka. Dôkazy sú momentálne veľmi zrejmé. Ak sa pozriete na dopyt po štartoch je momentálne neukojiteľný. Už teraz máme v poradovníku na štarty obrovské množstvo objednávok. Každá vesmírna spoločnosť má obrovské poradovníky. Sme obmedzení ponukou. Nie sme obmedzení dopytom. A viete, je to poháňané komunikáciou so satelitnými sieťami LEO. Je to poháňané misiami národnej bezpečnosti a v budúcnosti to bude poháňané vecami ako orbitálne výpočty a lunárne zdroje a programy NASA na návrat na mesiac, tento raz natrvalo. Je tu jednoducho obrovské množstvo dopytu po štartoch. Áno. Pred rokmi, keď naša vláda zisťovala, čo budú potrebovať, myslím, je fér povedať, že podcenili, aký bude skutočný dopyt? 100%. Myslím, že ľudia to nesmierne podcenili. Áno. A myslím, že v tom môže byť istý prvok, v istom zmysle, akože ak to postavíte, oni prídu. Viete, že ak sa ľudia niekam nemôžu dostať, nevedia si ani predstaviť, čo by tam robili. Ale teraz, keď ste zvýšili prístup, všetky druhy, dokonca aj moji študenti na Kolumbijskej univerzite vyslali experiment na jednej z rakiet New Shepard, to by bolo nemožné. Dokonca aj, viete, pred 7 rokmi, len pred pár rokmi to urobili. Ale viete si predstaviť, že by sme o tom vôbec uvažovali, keď sme boli študenti? V nie príliš vzdialenej. A je to tiež kruh. Ak je štart veľmi, veľmi drahý, Áno, potom musia mať satelity naozaj dlhú životnosť a musia byť veľmi prepracované. áno. A tak, ale ak štart zlacne, potom môžu zlacnieť aj satelity a ak sú satelity lacnejšie, je väčší dopyt po štartoch. Ak je väčší dopyt po štartoch, získate so štartmi viac praxe. Áno, áno, Štart je lacnejší, takže je tam taký prospešný kruh. áno, Keď ho roztočíte správnym smerom, tam sa chceme dostať. áno. A vy ste mali túto víziu. Nie, že by ste sa na to mohli spoľahnúť, ale ste si istí, že sa to stane. Viete, že sa to stane, len neviete presné načasovanie, takže idete do toho a pripravíte sa. A vďaka opakovane použiteľným raketám znižujete náklady. Tieto nosiče majú byť opakovane použité, sú drahé a keď s nimi pristaneme, môžeme ich použiť veľa ráz. A ako ste povedali, tieto konštelácie majú byť gigantické. Najmä tie komunikačné. Ľudia sú nenásytní v tom, koľko šírky pásma chcú využívať. Keď som mal 300 baudový modem, chcel som ho využiť celý. Keď som mal doma gigabit, chcel som ho využiť celý. A keď pôjdem až do konca, tieto konštelácie majú byť veľmi veľké. Dobre, priatelia, myslím, že teraz už naozaj prepneme na video
Dobre, menšie zdržanie, ale ideme na to. Skúsme to. Pre dnešný štart NG2 máme dva ciele. Prvým je bezpečne vypustiť náklad, ktorým je Escapade od NASA, smerujúci na misiu k Marsu. A druhým je poprvýkrát pristať s nosičom NG2. Nová misia Escapade od NASA nám pomôže pochopiť históriu klímy Marsu pomocou tektónických hodí na obežnej dráhe poprvýkrát. PS2 na letovej hladine. Autopilot zapnutý. Štartový trať. Choď! Oba motory Mercury vyzerajú dobre, inštrukcia k rýchlosti. Prichádzajú dobré dáta z oboch stupňov. Dobre, približne v 9. minúte letu očakávame, že sa prvý stupeň rakety úspešne dotkne paluby lode Jacqueline, ktorá čaká pripravená na more. Krátke na sebe pristála cieľový naozajme pre pristátie 3 motory v poriadku. Ale pristáva nosiča. Motory sú. Skvelý záver na naše osoby. Čaká na pristátie na Jacqueline. Gratulujeme Escapade. Motor aj Zlata boli úspešne vypustené. Úspešne sme pristáli s nosnou raketou a úspešne sme vypustili satelity pre misiu Escapade. Takže keď robíte ťažké veci, zažijete aj takéto skvelé momenty. Áno, to je úžasné. Je Je to výnimočné. Potom ste povedali, keď som spomenul štart, že ide aj o pristátie, čo ma fascinuje. To je na oceáne však, na Jacqueline, tej záchrannej lodi. Úžasné. Toto je naozaj veľký stroj, ktorý vyniesie 45 metrických tón na nízku obežnú dráhu Zeme. Variant 9x4, na ktorom teraz pracujeme, vyniesie vyše 70 tón na tú istú dráhu. Toto je nosná raketa superťažkej triedy. Sledovať ju takto pristávať na plávajúcej plošine je to dýchberúce a tým je na seba právom veľmi hrdý. A oceán nie vždy spolupracuje. Tá vec sa hýbe, Nie, oceán je vysoko nespolupracujúci. takže dokázať to takto urobiť je také pôsobivé. Dobre, Dave, toto všetko je nesmierne ambiciózne, však? Takže otázka znie, keďže ste tu generálnym riaditeľom, čo vám v noci nedá spať, keď premýšľate o tom, ako to všetko do seba zapadá, celá prevádzka, výroba, prísun talentov, získavanie správnych ľudí, dodávateľský reťazec, to všetko dohromady. Čo z toho máte najviac na mysli, alebo je to všetko dokopy? Je v tom tak trochu zo všetkého. V letectve a kozmonautike pôsobím len 2,5 roka. Pôvodne som sa vzdelával v oblasti spotrebnej elektroniky. Ale myslím si, že ľudia podceňujú, aké ťažké je postaviť raketu. Sú to neuveriteľne zložité stroje. Posúvajú hranice toho, čo fyzika dovoľuje. Takže vidieť takýto úspech a to, ako sa vesmír stáva bežnejším, je úžasné. Ale postaviť jeden kus čohokoľvek, či už by to bol motor alebo raketa, to mi v noci až tak veľmi spať nedá. To ťažké je postaviť stroj, ktorý stavia tie stroje. Naozaj chcete, to si vyžaduje veľa času a veľa premýšľania. A to sú tie továrne, ktoré ich chrlia von, pretože nechcete, aby to len naplnilo víziu, o ktorej hovoril Jeff. Nechcete postaviť len jednu raketu, chceme stavať, chceme lietať 100-krát do roka. A to znamená 100 druhých stupňov. To znamená stovky motorov. Takže budovanie našej továrne na motory v Huntsville a továrne na rakety v Orlande a ich sprevádzkovanie, čo zahrňa dodávateľský reťazec, suroviny a silnú vertikálnu integráciu. Takto sa stavia ten stroj a robíme obrovský pokrok, ale vždy sa dá zlepšovať. Teraz staviame motor BE4. Toto je ťažký motor na skvapalnený zemný plyn a kvapalný kyslík.
Každé 4 dní teraz schádza z linky jeden motor BE4. Takže sériová výroba je preto to kľúčová. Viete, cestovanie do vesmíru je vyriešený problém už, 60 ročí. Nesnažíme sa vynájsť cestovanie do vesmíru, snažíme sa ho urobiť nákladovo efektívnym. A to je kľúčové. Preto potrebujete opätovnú použiteľnosť, ako hovorí Dave, a preto potrebujete sériovú výrobu. Takže je to naozaj o tom byť svetovými výrobcami. A Dave a jeho tím v tom excelujú. Robia úžasnú prácu. Keď nás Dave navštívil na Kolumbii, kde pôsobím na fakulte, tak hovoril o tej výrobe. Chcem spomenúť niečo o vašom prísune talentov. Keď sme, neviem, či ste to vedeli, ale keď sme hľadali niekoho na prednášku, mali sme sériu prednášok s riaditeľmi a urobili sme prieskum medzi študentmi. A ktorú firmu, keby ste si mohli vypočuť šéfa akejkoľvek firmy, ktorá by to bola, a bola to Blue Origin. Skončila na prvom mieste, takže vďaka, že ste nám vyhoveli. Takže si myslím, že vaši potenciálni zamestnanci sa tešia, že sa k vám pridajú a budú toho súčasťou. Áno, myslím, že ľudia podceňujú, dokonca aj v akademickom svete, ako veľmi sa bude v budúcnosti ceniť stavanie fyzických vecí. Však, a tak sme strávili posledné 30 ročia s nedostatkom študentov informatiky, ale myslím, že kyvadlo sa vychýli na druhú stranu. A veľmi ma inšpirovalo vidieť tie decka na Kolumbii. A ľudia, ktorí vedia stavať skutočné fyzické veci a rozumejú ich zložitosti a tomu, ako ich vyrábať, budú veľmi žiadaní. A aby sme sa ešte trochu vrátili k motorom, Jeff, ako neviem, či to všetci vedia, pred chvíľou to tu bolo spomenuté, máte oddelené prevádzky. Väčšina vašich rakiet sa stavia na Floride primárne, ale máte úplne celkom samostatný závod v Alabame. Áno. A hoci som letel v raketách, ktoré vás vynesú do vesmíru, nikdy som sa nepokúsil žiadnu postaviť. Takže podľa teba, Jeff, čo je také ťažké na stavbe raketových motorov? Nuž, raketové motory fungujú priam na hranici fyziky. Takže, viete, teploty spaľovania vo vnútri hlavnej spaľovacej komory rakety sú 5000, 6000 stupňov Fahrenheita. To je nad bodom tavenia akýchkoľvek materiálov. A tak zložitosť natlakovania tých palív vo vysokovýkonných turbočerpadlách, ktoré musia byť veľmi ľahké, chladenie tých materiálov regeneračnými kanálmi, aby sa neroztavili, to je proste veľmi náročná vec. A potom navrhnúť motor je ťažké a potom vyrobiť ho je ťažké a sériovo ho vyrábať je ťažké. A viete, myslím, že tu máme krátky klip, ktorý by som vám mohol ukázať. Náš lunárny modul má v sebe motor s názvom B7, čo je relatívne malý motor. Má ťah 10 000 libier. A tá spoľahlivosť tohto motora je prvorada. A práve sme urobili najdlhší test motora v histórii. Je to 41-minútový test motora. Tento motor bežal nepretržite 41 minút. To prekonáva rekord hlavného motora raketoplánu, ktorý testovali pred 30 rokmi. Testovali ho vtedy 36 minút. Takže je to tak a je to teda niekoľko desaťročí starý rekord, ktorý tým Blue Origin práve prekonal s motorom BE7. Ale toto je veľmi náročná vec. Tieto motory sú veľmi zložité. Máme motor B4, to je ten, ktorý využíva skvapalnený zemný plyn a kvapalný kyslík, využíva stupňovitý spaľovací cyklus bohatý na kyslík. A potom náš motor B3U je motorom nášho druhého stupňa. Je na kvapalný vodík a kvapalný kyslík. Toto je rovnaká základná architektúra, akú používal program Apollo, teda uhlovodíkový pomocný stupeň a horné stupne na kvapalný vodík. Kvapalný vodík je zložité palivo, ale má oveľa vyšší výkon ako uhlovodíkové palivá. Problém s kvapalným vodíkom je, že je veľmi objemný. Hustota kvapalného vodíka je veľmi nízka, preto ho naozaj nechcete používať na pomocnom stupni. Ten by sa stal objemovo príliš gigantickým, ale na druhom stupni vám to prináša obrovské výhody. Takto to robila raketa Saturn 5 v programe Apollo a robíme to aj my. To, aby sa pristátie na mesiaci uskutočnilo s kvapalným vodíkom, má ďalšiu výhodu a to, keď sa pozriete trochu do budúcnosti, keď budeme mať trvalé mesačné osady. A tento raz ideme na mesiac, aby sme tam zostali. Nejdeme na návštevu, ideme tam zostať. A keď sa pozriete na materiály dostupné na mesiaci, v trvalo zatienených kráteroch v blízkosti pólov mesiaca máte vodný ľad.
A ten sa dá elektrolýzou premeniť na kvapalný kyslík a kvapalný vodík. Takže vďaka používaniu kvapalného vodíka ako paliva pre pristátie na mesiaci budete môcť jedného dňa v blízkej budúcnosti využiť materiály priamo na povrchu mesiaca na doplnenie paliva do vášho modulu. Porozprávajme sa viac o mesiaci, dobre? Takže vy ste to mali vo svojom pláne už od založenia spoločnosti, ten mesiac. A v poslednej dobe o mesiaci počúvame veľa. Artemis 2 mala taký obrovský úspech a skutočne upútala pozornosť všetkých. Teraz je to ako globálny záujem ísť na mesiac, skúmať mesiac z rôznych dôvodov. Máte pocit, že všetci ostatní, že svet vás dobieha v tom, kde ste vy už nejaký čas? Ako? Čo si o tom myslíte? Áno, my sme sa sústredili na to, aby sme nevynechali žiadne kroky. Som veľmi nadšený, keď vidím, že NASA a myslím, že aj väčšina sveta uznáva, že by sme mali ísť najprv na mesiac, pôjdeme na Mars a urobíme všetky tie ostatné veci. Ale mesiac je ten prvý najlepší krok. A je na to veľa dobrých dôvodov. Ale je to tak trochu dar. Je tak blízko Zeme. Dostaneme sa tam za 3,5 dňa. Vrátiť sa môžeme za 3,5 dňa. Môžete ísť kedykoľvek chcete. Nemusíte čakať, kým bude postavenie planet presne správne. Viete, na Mars sa dá ísť len každé 2 roky alebo tak. Takže mesiac má naozaj veľa výhod. A potom gravitačná studňa mesiaca je oveľa nižšia ako tá zemská. Takže keď získate materiály z mesiaca, môžete ich z neho vyniesť s 28 krát menšou energiou na kilogram, než je potrebná na vynesenie niečoho zo Zeme. A tak je to skutočne cenná vec. Ak vyrábate napríklad kvapalný kyslík na mesiaci, jeho vynesenie do vesmíru je veľmi jednoduché v porovnaní s vynesením kvapalného kyslíka zo Zeme. A tak ako budeme skúmať slnečnú sústavu, čo budeme robiť a ako budeme, viete, budovať kolónie na Marse a tak ďalej. Mesiac je dôležitým prvým krokom. A keď preskakujete kroky, v skutočnosti vás to nezrýchli. Áno. Áno, a bude to neuveriteľné obdobie počas nasledujúceho len budúceho roka. Ak sa pozriete na náš lunárny plán, náš tím v rámci Blue Origin nazývame skupina lunárnej permanencie presne preto, čo povedal Jeff. Chceme tam ísť a chceme na mesiaci zostať. A hneď budúci rok, začiatkom roka, poletíme s našim pristávacím modulom Mark 1, ktorý je tu na obrazovke. Toto je vozidlo s nosnosťou 3 metrické tony na mesačný povrch. Bude to najväčšia vec, aká kedy pristála na mesiaci, a to bude naša misia Pathfinder. A potom v polovici roka, ako bolo oznámené minulý týždeň, sa uskutoční Artemis 3. Luka z Talianska bude na tom lete, čo by malo byť skvelé. Áno, určite. A to bude misia so stretnutím s našim modulom Mark 2, čo je náš modul určený pre ľudí. A stretneme sa vo výške asi 450 kilometrov na nízkej obežnej dráhe Zeme a budeme 2 dni nacvičovať vstup do vozidla. Vozidlo bude mať plnú kontrolu prostredia, takže bude mať systém ECLSS. A to otestujeme predtým, než poletíme na mesiac v nasledujúcom roku. A potom neskôr v tom roku poletíme s ďalším modulom Mark 1, takže tieto teraz schádzajú z montážnej linky. Takže máme továreň, ktorá ich stavia. A ten koncom roka dopraví na povrch rover Viper od NASA. A tak sa čas cyklu na mesiac, frekvencia ciest na mesiac veľmi rýchlo zvýši. A je to naozaj vzrušujúce. Mimochodom, ten rover Viper pôjde hľadať mesačný vodný ľad v tých trvalo zatienených kráteroch. Takže je to veľmi vzrušujúca misia. Aby sme, videli sme to rôznymi metódami z obežnej dráhy a tak ďalej. Ale teraz sa na to budeme môcť ísť pozrieť skutočne zblízka. Takže sa zdá, že načasovanie vyšlo celkom dobre. Vy ste to teraz identifikovali. Oznámenie o mesačnej základni spred pár mesiacov. Máte pravdu, že načasovanie je dobré. Tiež by som vám povedal, že toto je len začiatok. Áno, áno. Viete, my ako druh, čo sa týka vesmíru, sa zatiaľ len rozohrievame. Však my sme ešte ani nezačali. Toto je úplný začiatok, áno. A tá myšlienka, že sme už na mesiaci boli, čo sme boli, je to veľký úspech. Je to dosť iné, než to, čo robíme teraz. Ide o tú trvalosť, o to, že tam zostaneme. A naozaj sa mi páči, čo ste povedali o napredovaní. A keď sme tam išli predtým, tak sme to časovo urýchlili. Urobili sme to skôr, než sme boli pripravení. Áno. To bolo časovo urýchlené. A kvôli geopolitike a pretekom
a preteky so sovietmi a tak ďalej. A teraz je ten správny čas. Presne. Naozaj sa do toho pustiť Urob to. a ísť tam zostať. Áno. My My sme to už urobili tak, že viete, USA minuli takmer 3% HDP, aby to dosiahli. To nie je udržateľné. takéto zdroje nemáme. To nie je udržateľné. Dajte mi 3% HDP a ja vám dám fúziu. Platí? Takže otázka znie, a myslím, že odpoveď už poznáme, Mesiac alebo Mars. Jeff, No už najprv mesiac. najprv Mesiac. Najprv Mesiac. A potom A potom Mars a aj všade inde. A vybudujeme aj veľké, viete, kolónie vo vesmíre v štýle Gerarda O'Neilla. A vybudujeme veľké, viete, využijeme asteroidy a blízkozemské objekty a mesiac a tak ďalej, aby sme vo vesmíre vybudovali výpočtové centrá a solárne články a podobne. A veľa našich výpočtov sa bude vykonávať vo vesmíre. Bude to dávať väčší zmysel a nakoniec budeme dokonca vyrábať čipy, na ktorých tie výpočty bežia. A potom nám sem výsledky môžu byť jednoducho vysielané späť. A táto planéta, Dave to už spomínal, ale našou dlhodobou víziou, snom je, aby sa všetok znečisťujúci priemysel presunul mimo Zeme. Ak sa cestovanie do vesmíru stane dostatočne spoľahlivým a lacným a budeme môcť získavať materiály z asteroidov, blízkozemských objektov a mesiaca, potom sa táto záhradná planéta môže vrátiť do stavu pred priemyselnou revolúciou. Toto je jediný spôsob, v ktorom je svet dnes horší, než bol pred 500 rokmi. Všetko ostatné je dnes lepšie. Viete, globálna negramotnosť je na tom lepšie, než bola pred 500 rokmi. Dojčenská úmrtnosť je na tom lepšie, než bola. Globálna chudoba je na tom lepšie, než bola. Všetko je lepšie a stále sa to zlepšuje. A jedinou výnimkou je príroda. A my môžeme mať v skutočnosti oboje. Takže do vesmíru ideme nie nutne len kvôli vesmíru, ale kvôli Zemi. Áno, chceme ju chrániť. Existuje skvelý citát, ktorý ste určite počuli od jedného z vašich kolegov astronautov, Jima Lovella. Áno. Keď letel na mesiac a pozrel sa späť na Zem a povedal: uvedomil som si, že do neba idete, keď sa narodíte, nie keď zomriete. Áno, áno, keď sa narodíte. Naozaj sa mi páči, ako ste Mesiac opísali ako dar. Vždy som ho bral ako malého súrodenca, čo je stále s nami. Ak tam budeme a je to správne, pôjdeme rýchlejšie. Náš čas komunikácie... Bol tiež bombardovaný. Čo prosím? Bol bombardovaný 4,5 miliardy rokov každým jedným meteoritom. A tak priamo pod tým povrchom je všetko, čo potrebujeme na stavbu. Veci, o ktorých Jeff hovoril, akože sú tam všetky minerály, je tam voda, teraz to už vieme. A jednoducho to bude neuveriteľný zdroj. A je to nedotknuté miliardy rokov. Takže je to naozaj, páči sa mi to, je to pre nás dar, ktorý môžeme preskúmať a použiť ako odrazový mostík inám. Dobre, povedzme si viac o infraštruktúrnom balíku, ktorý vyvíjate. Viete, toto je celé to. Hovorili sme o raketách a vízii pre Mesiac a o všetkých týchto veciach, ktorým sa venujete. A budete potrebovať veľa talentov a zdrojov. Ale viete, povedali ste, že kľúčom je naozaj to, že firmy, a už sme o tom trochu hovorili, firmy, ktoré dokážu byť títo svetoví výrobcovia s neuveriteľnou vertikálnou integráciou, práve oni budú lídrami. A Blue Origin to robí, aby vybudoval túto vesmírnu ekonomiku a túto infraštruktúru. Takže keď hovoríte o budovaní tej infraštruktúrnej vrstvy pre vesmírnu ekonomiku, čo presne to znamená a aké sú časti toho balíka, ktorý vyvíjate? No, myslím, že čo sa týka výroby, ako ste povedali, bol som veľmi prekvapený, keď som prišiel do firmy ako Blue, že v tejto oblasti musíte byť neskutočne vertikálne integrovaní. A napríklad máme vlastné motory, o ktorých Jeff hovoril, viete, bežia na samej hranici fyziky a vysokého tepla, takže máme skupinu materiálových vied, ktorá doslova vynašla dve nové zliatiny. Nazývame ich kaskádium a ranírium. A tie slúžia na povrchovú úpravu motorov, aby v týchto podmienkach vydržali. Potom tie zliatiny vezmeme a dáme ich do jednej z najväčších tovární na aditívnu výrobu na svete, ktorú Blue má, a tie kovy vytlačíme a doslova vytlačíme motor.
Takže súčasťou infraštruktúry je vynaliezanie novej infraštruktúry, aby sme posunuli hranice toho, čo dokážeme. Opäť, aby sme sa dostali tam, kde Jeff povedal, a to je znižovanie nákladov. Viete, asi by sa to dalo robiť po starom ako v ére Apollo, ale to stojí veľa peňazí a toto tiež. A potom myslím, že ďalšia oblasť, kde sa snažíme inovovať, je, aké aplikácie chcete umiestniť do vesmíru. A tak sme oznámili dve rôzne konštelácie. Jednu s názvom Projekt Sunrise, druhú TerraWave, ktoré dostanú do vesmíru viac infraštruktúry. A myslím, že o tom môžeme tiež hovoriť viac. Áno, Áno. áno, áno. Chcel som sa vás opýtať na TerraWave a dátové centra. Kam smerujeme? TerraWave je komunikačná konštelácia na nízkej obežnej dráhe, konštelácia, ktorá má veľmi, veľmi vysokú šírku pásma a je optimalizovaná pre veľmi náročných používateľov, veľké podniky, hyperscalery, vládne inštitúcie, zahrňa veľmi rýchle optické spojenia Zem-vesmír. Takže je to veľmi sofistikovaná sieť a tak na tom pracujeme. My pracujeme aj na projekte Sunrise, čo je orbitálny výpočtový systém. Tieto satelity budú na heliosynchronnej obežnej dráhe. Heliosynchronná dráha je zaujímavá tým, že satelity sú viac ako 99% času na Slnku, takže ich Zem nezatieni. Viete, bežný obeh okolo Zeme, napríklad na nízkej obežnej dráhe, trvá asi 90 minút a polovicu toho času ste v tme. A druhú polovicu času ste na slnečnom svetle. Ale na heliosynchronnej dráhe ste na svetle takmer stále vyše 99% času. Takže vaše solárne články pre vás pracujú po celý čas. Existuje veľa otázok o orbitálnych dátových centrách, či to môže fungovať a ľudia sa obávajú odvodu tepla a podobných vecí. Všetky tieto fyzikálne problémy sú ľahko riešiteľné. Odvod tepla nie je skutočný problém. Všetky tieto otázky sú v skutočnosti o nákladoch. A náklady, teda výrobné náklady na solárne články, náklady na výrobu satelitov a náklady na štart sa nakoniec pretnú a orbitálne výpočty budú lepšou voľbou než tie pozemské. Nevieme presne, kedy to bude, ale musíme na tom pracovať už teraz, aby sme boli pripravení, keď sa tie dve línie pretnú. Už teraz sme veľmi závislí od konektivity, ktorú denne získavame z vesmíru a toto je spôsob, ako ju rozvíjať. Áno, a týchto konštelácií bude veľa, len som chcel spomenúť, že viete, len prvá fáza TerraWave zahrňa vyše 5000 satelitov na nízkej dráhe a ďalších 100 satelitov na strednej obežnej dráhe. Takže keď sa zamyslíte nad rozsahom týchto konštelácií, chcú mať 5, 10, 20 tisíc satelitov v každej vrstve a budú mať rôzne spôsoby využitia. Máte Starlink a máte Kuiper od Amazonu a tie sú zamerané hlavne na spotrebiteľa. A to je skvelé, teraz môžete ísť kamkoľvek a za 60 alebo 100 eur mesačne môžete mať skvelé pripojenie. Podobne sa my zameriavame na poskytovanie veľmi vysokej šírky pásma s vysokou spoľahlivosťou pre firmy a vlády. A objaví sa ďalších 10 nápadov, ako to využiť. A to nás vracia k tomu, prečo sú štarty teraz také obmedzené, pretože každá z týchto konštelácií môže rýchlo zaplniť stovky štartov. Takže musíme pretekať v tom, aby sme ešte viac znížili náklady a dostali do vzduchu viac rakiet. A Európa bude mať svoje vlastné konštelácie. Ostatné krajiny budú mať svoje vlastné konštelácie. Je to skrátka veľmi cenná vec, ktorú môžeme dokázať. A aj keď hovoríme len o komunikačných konšteláciách, ľudský apetít po komunikácii je v podstate nenasýtny. Chcem sa vás opýtať na ďalší projekt, na ktorom pracujete. Nedávno ste zverejnili informácie o novom počine Prometheus, však spoločnosť zaoberajúca sa umelou inteligenciou. Nazvali ste to tak, že budete vyvíjať umelého všeobecného inžiniera. Takže ako niekto, kto sa snaží školiť skutočných inžinierov, som z toho nadšený, pretože si myslím, že je to spôsob, ako to začleniť do vzdelávania a naučiť inžinierov používať túto vec, ktorú vyvíjate, Prometheus.
Čo nám o tom môžete povedať a o dôležitosti umelej inteligencie v inžinierstve pre Blue Origin a pre svet? Áno, Prometheus buduje súbor nástrojov, ktorý má inžinierom umožniť skutočne vynaliezať a stavať oveľa, oveľa rýchlejšie. Takže ak sa zamyslíte nad tým, viete, dnes existuje akýsi cyklus od sna k realizácii. Viete, o niečom snívate a potom v závislosti od toho, aké je to zložité, to môže trvať niekoľko rokov až 10 rokov, kým to skutočne začnete vyrábať vo veľkom. A ak urobíte krok späť, v širšom zmysle civilizačné bohatstvo, celé civilizačné bohatstvo je poháňané vynálezmi. Pred 6000 rokmi niekto vynašiel pluh a všetci sme zbohatli. A potom oveľa neskôr niekto vynašiel parný stroj a všetci sme opäť zbohatli. A tento cyklus pokračuje. A ak dokážeme tento cyklus urýchliť, tento cyklus od sna k realizácii, vytvorí to skutočnú produktivitu a prosperitu. A to je hlavná myšlienka projektu Prometheus. A nedá sa to urobiť s tradičnými veľkými jazykovými modelmi. Majú svoje miesto, ale nie sú trénované na správnych dátach, aby dokázali robiť detailné inžinierstvo. Takže analogia, ktorú by som vám uviedol, je, viete, mohol by som prečítať 1000 kníh. To dnes robia LLM modely. Sú trénované na celom súbore vedomostí ľudstva. Prehľadali celý internet a vedia všetko, čo sme kedy zapísali slovami a sú neuveriteľne dobré v manipulácii so symbolmi. To je to, čo veľké jazykové modely robia. Ale keby som prečítal 1000 kníh o tom, ako byť skvelým gymnástom, stále by som bol hrozný gymnasta. A je to preto, že to vyžaduje to iný druh tréningových dát. A to je to, keď idete skutočne navrhovať reálne fyzické objekty. Je to veľmi zložité a nemôžete to urobiť len tým, že si o tom niečo prečítate. A tak budujeme model, ktorý je veľmi dobrý v inžinierskej činnosti. A tento model sa potom stane základom série nástrojov, ktoré ľuďom uľahčia dramaticky urýchliť tú realizáciu snov. Takže cieľom by bolo, keby ste dnes za mnou prišli a povedali: Jeff, potrebujem nový prúdový motor s o 10% vyšším ťahom a aj keby som už postavil 50 prúdových motorov, stále by som vám povedal, že to bude 10-ročný program. Tak dlho trvá, kým sa to postaví. Moderný, sofistikovaný prúdový motor pre moderné dopravné lietadlo. A kým ho otestujete, postavíte továreň a ste pripravení na výrobu, je to program aspoň na 10 rokov. A tak dokážeme v Prometeu vytvoriť sadu nástrojov, aby to trvalo 5 rokov, potom 3 roky, potom 2 roky a potom 1 rok. A ak dokážeme skutočne urýchliť tento cyklus od sna k realizácii, zmení to úplne všetko. A nemusí to byť nutne... A pomáha to aj Blue Origin. Áno, určite. Áno. Chápem. David chce nástroje. Áno. A nemusí to nevyhnutne nahradiť ľudí. Bude to nástroj, ktorý budú inžinieri používať. Nie. Cenné to bolo... Viem, že mnohí ľudia majú veľké obavy, vrátane mnohých inteligentných ľudí, že umelá inteligencia urobí ľudí zbytočnými a tak ďalej. S týmto názorom úplne nesúhlasím. A myslím si, že umelá inteligencia v skutočnosti vytvorí nedostatok pracovnej sily, pretože ľuďom umožní identifikovať viac problémov. Máme nekonečné množstvo vecí na vynájdenie a sme obmedzení len... Dnes nás neobmedzuje naša predstavivosť, ale to, čo reálne dokážeme urobiť. Sľubujem vám, že každý jeden človek v tomto publiku mal nápad na nový biznis, nový produkt alebo nové zariadenie, ktoré by si prijal vyrobiť. A ten nápad zostal len vo vašej hlave. A nikam neviedol a dôvod, prečo zostal v hlave a nikam neviedol, je ten, že je to príliš ťažké a nestálo to za to. A ak dokážeme urýchliť cyklus od sna k realizácii, všetky tie nápady sa stanú uskutočniteľnými. A potom nás nakoniec nebudú obmedzovať naše schopnosti, ale naša predstavivosť. Už teraz to môžete vidieť na... Už teraz to trochu vidno na vibe kódovaní, však? Viete, vyštudoval som informatiku, ale pred 3 rokmi som bol hrozný informatik. Chápem to, ale teraz dokážem za jedno popoludnie napísať iOS aplikáciu a mám pár nápadov na iOS aplikácie. A to je jedna vec, ktorú LLM modely dokážu veľmi dobre, pretože je to symbolické a tak vedia skvele kódovať.
A teraz si predstavte tie nástroje, o ktorých uvažujú, že by som to isté mohol urobiť za popoludne vo fyzickom svete. A viete, niečo si vymyslím a ono to zázračne vyjde z mojej 3D tlačiarne. Už sa neviem dočkať. Je to také vzrušujúce. Vzrušujúca budúcnosť je pred nami všetkými. Priatelia, zostáva pár minút, máme pre vás posledné otázky. Poznáme sa už dlho, viem, že ste priatelia a dôveryhodní kolegovia. Pracovali sme spolu, viete, takmer 20 ročia v Amazone. Dobre? Takže ste spolupracovali v Amazone. Sú nejaké prekvapenia alebo rozdiely v tom, aká je spolupráca v Blue Origin? Aké to je teraz v tomto novom úsilí? Nevidím ich naozaj veľa, ale predsa len sú určité veci, ktoré ma naozaj prekvapili. Jeff je z nich ten, ktorý ma prekvapil najviac. Typ na starostlivosť o Jeffa. Je to takticky najnetrpezlivejší človek, akého som stretol, a strategicky najtrpezlivejší človek, akého som stretol. Viem, že je to oxymoron, ale nejako to funguje. A jedna vec bola rovnaká. V Amazone bol Jeff vždy človekom, ktorý v miestnosti premýšľal najviac dopredu. O tom nebolo pochyb. Bol to ten dlhodobý optimista v miestnosti. A keď som prišiel do Bluese, tá vízia je ešte väčšia. On to spomínal. Je to o tom, že sa snažíme pomôcť tejto planéte a urobiť z vesmíru nový štandard. Takže to bola jedna vec. A potom si myslím, že ďalšia vec pre mňa je, že ja bol som s Jeffom v miestnosti veľakrát a viete, on vždy dokáže nájsť a pomôcť nápadu, vždy ho dokáže posunúť vpred. A určite som si myslel, že táto super schopnosť sa sústredí na e-commerce, veď si vynašiel Amazon. A môžem vám povedať, som tu 2,5 roka, Jeff vie o raketách a raketových motoroch viac než o e-commerce. A to je ohromujúce. Ďakujem, Dave. To je veľmi milé. Povedal by som toto. Existuje príslovie, niektorí ste ho možno počuli, možno nie. Keď máte pod 40, nikdy nezamestnávajte svojich priateľov. Keď máte nad 40, zamestnávajte len svojich priateľov. Tak je to... A môžem vám povedať. Som veľmi, veľmi šťastný muž s obrovskou vďačnosťou za to, že môžem pracovať s Davom. Viete, ďakujem, to je úžasné. Dobre, ešte pár na záver. Jeff, povedal si, že Blue Origin bude najrozhodnejšou spoločnosťou na svete. Ako to ide? Ako sa veci majú? Ide to veľmi dobre, najmä odkedy prišiel Dave. A som za to veľmi vďačný, pretože rozhodnosť je o rýchlosti a na rýchlosti v podnikaní záleží. Viete, Amazon je obrovská firma, ale stále robíme rozhodnutia veľmi rýchlo. A to je niečo, čo musíte dokázať a môžem vám povedať, prečo rozhodovanie sa spomaľuje. A to najmä vo veľkých spoločnostiach. A Blue je už celkom veľká firma v tomto bode. Viete, máme 14-15 tisíc ľudí. Nie je to malá firma. A dôvodom je, že začnete robiť všetky rozhodnutia, ako by mali rovnakú váhu. Je to ako myslenie štýlom jedna veľkosť pre všetkých. A viete, ak máte župan jednej veľkosti, nikdy nesedí, takže existujú rôzne rozhodnutia, ktoré by sa mali robiť rôznymi spôsobmi. Sú tu obrie rozhodnutia, ktoré majú následky a sú nezvratné alebo takmer nezvratné, veľmi ťažko zmeniteľné. Tieto rozhodnutia by sa mali robiť pomaly a s veľkou opatrnosťou. A potom sú tu iné rozhodnutia, ktoré, aj keď sú dôležité, sa dajú vziať späť. A tieto rozhodnutia by mali robiť jednotlivci, ktorí majú dobrý úsudok. Takže musíte pamätať na to, že existujú rôzne druhy rozhodnutí a rýchlosť rozhodovania. Keď sa pozriete na úspešné firmy, jedným z dôvodov, prečo sú malé firmy také prúžne, je to, že malá skupina ľudí vie byť veľmi rozhodná. A viete, firma so 100 ľuďmi a naozaj dobrým zakladateľom či lídrom, tí môžu zasiahnuť do každej časti firmy. Môžu byť pri každom rozhodnutí a môžu byť neuveriteľne rozhodní a napredovať rýchlo. Takže to je dôležitá súčasť kultúry. A v letectve, viete, to tradičné letectvo podľa mňa často trpí pomalým tempom rozhodovania.
A je to, a ja viem, ako sa letectvo dostane tam. Ale chcem povedať, viete, staviate veci, ktoré majú často nebezpečnú prevádzku. Misie kritické pre bezpečnosť života. A tak znova, nie každé rozhodnutie je však takéto. A tak nakoniec robíte každé rozhodnutie, ako by šlo o život. A potom sa budete hýbať veľmi pomaly. A to nepovedie k výsledkom, ktoré chcete. Viete, chceme posunúť ľudstvo vpred do tejto ďalšej éry. A myslím, že sme práve teraz uprostred viacerých zlatých vekov. A chcem vidieť firmy uspieť vo všetkých z nich. Biotechnológie a vesmír sú neskutočnou príležitosťou. Všetko to, čo sa deje v umelej inteligencii, žijeme v tom najúžasnejšom momente. A každý mladý človek by mal byť teraz nadšený, že je tam, kde je. Pretože nikdy nebol lepší čas byť podnikateľom, lepší čas na založenie firmy. Je tu toľko možností. A v porovnaní s tým, čo sme robili vo vesmírnom programe s vládou, čo poznám, sme hovorili, že sa hýbeme slimačím tempom a vy sa hýbete rýchlo. Dobre, už končíme. Mám ešte jednu otázku pre každého z vás. Dave, čo ti beží hlavou, keď počuješ Jeffa hovoriť, že Blue, a zrejme si to povedal Jeff, že Blue, bude nakoniec tým najlepším biznisom, akého si bol kedy súčasťou, úspešnejším než Amazon? Nie som vyštudovaný ekonóm, ale Amazon je dosť úspešný, takže je to pod tlakom. Čo ti napadne, keď to počuješ, Dave? Áno, je to moment stiahnutého hrdla. Povedzme to takto. Viete, je to aj ja. Spomenul to predtým, než som vzal tú prácu, takže si myslím, že sa to dostalo na verejnosť neskôr, ale spomenul to. A tak to bolo. A je to ťažké porovnanie. Viete, Amazon je podľa takmer každého meradla jednou z najúspešnejších firiem na svete, ak nie najúspešnejšou. Ale musím vám povedať, že som optimista vo všeobecnosti, ale ako plynul čas a prešli 2 roky a videl som, ako rýchlo napredujeme vo vesmíre a koľko príležitostí, o ktorých sme tu hovorili, sa môže vo vesmíre naskytnúť. Myslím, že teraz tomu už verím, hoci som bol skeptik a tak som si tým istý. Áno, stane sa to. Bude to obrovský priemysel s množstvom výťazov a, viete, doslova stovkami a tisíckami výťazov. Áno. Bude veľmi vzrušujúce sledovať, ako sa to vyvíja. Nuž, som veľmi vďačný za to, čo ste urobili, že ste venovali svoj talent, energiu a podnikavosť tomuto vesmírnemu programu. Dobrá práca. Posledná otázka, Jeff, táto je pre vás. Je o ponaučení od vášho starého otca o dôležitosti vynaliezavosti. Dneska máme umelú inteligenciu a veľa technickej pomoci. Všade okolo nás sú technológie. Myslíte si stále, že vynaliezavosť má rovnakú váhu ako vtedy, keď ste počuli ten príbeh od starého otca? Alebo možno v dnešnom svete ešte väčšiu? Myslím, že je to veľmi dôležité a je to vtipné. Mike pozná niektoré z týchto príbehov o mojom starom otcovi, pretože som mu ich rozprával, preto kladie túto otázku. Ale môj starý otec, keď som ho poznal, bol rančerom v južnom Texase. A všetky letá od 4 do 16 rokov som trávil na ranči môjho starého otca. A nakoniec som mu dokázal aj pomáhať a všetko sme robili sami. Ako mnoho ľudí vo vidieckých oblastiach nemôžete si zavolať opravára. Viete, opravíte si to sami. A tak sme opravovali buldozéry, vyťahovali obrie prevodové kolesa, opravovali ich a tak ďalej. Ale on si dokonca vyrábal vlastné veterinárne ihly, viete, na zašívanie dobytka. Vzal kus drôtu, nahrial ho horákom, vykoval ho na plocho, na konci vyvrtal malú dierku a nabrúsil ho. Niektoré kusy dobytka to dokonca prežili. Takže toto je veľmi dobrá, proste táto myšlienka. Je to postoj, tento prístup k životu, že každý problém je riešiteľný. Je to dobrý východiskový bod. A vyriešenie niektorých problémov môže trvať dlho, ale sľubujem vám, že ak začnete s opačným názorom, že problém nie je riešiteľný, bude to samonaplňajúce sa proroctvo. A týmto žiaľ náš vyhradený čas naozaj vypršal. Ďakujem, Mike. Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem. Ďakujem, Mike. Ďakujem. Skvelé. Skvelé. Ďakujem ľudia. Ďakujem.